aké pozitíva vám to prináša, pretože viac menej tu spomínate všetko negatíva. Priniesla vám táto práca aj nejaké pozitíva? Prečo to vlastne potom robíte? Tak pozitíva, čím ste taký jedine motivovaný ďalej? Čo bolo pozitíva, tak jedine moju spokojnosť. Ináč nič. Pozitíva, čo sa týka financií, absolútne nejakých rodinných takých, to absolútne takisto nie. Viac menej tú moju spokojnosť, ale to trvalo strašne, dá sa povedať, skoro 20 rokov, kým som pochopil, alebo aj ja pochopil. Ja som sa síce presvedčal dlho, že čo robím, je dobre, čo robím. A bol som presvedčený, ináč by som za tým cieľom nebol šiel, ale až teraz zistujem, že vlastne, že skutočne bolo dobre, že som to robil. Vlastne teraz to chápem, že som zachytil kus čohosi, čo už je dávno preč. A to si strašne cením teraz. Takže keď tu nezostane, teda ja tu človek tu nezostane, ale ako hovorím, že každý, aspoň ja mám taký pocit, že každý človek je tu s určitým poslaním na tomto svete. Takže ja mám pocit, že som si aspoň tak, v takej maličkej časti to poslanie splnil. A som rád. Toto je viac menej taká vaša filozofia. No to jasné, že a to je aj vo fotografii. Ja rád filozofujem celkové a takto aj fotografia. To je určitá filozofia. Lebo dávate tam veľmi veľa symbolov, používate viac menej kresťanské symboly. No. Tak to áno, a to je vlastne, toto ľudí strašne dráždi, ale oni nechápu, že, alebo majú stále pocit, že ja keď tam použijem toho Krista, že ja to proste, že ja ho ponižujem a znevažujem, ale opak, že vlastne, ja keď tých alkoholikov som fotografoval, kde som prišiel, tak vlastne v každej tej tejto boli alkoholici a vlastne v tých chalupách a mali zaveseného Krista, hej, takže vlastne oni ho viac menej znevažovali, nie ja. Môže to byť aj taký symbol viery a nejakého možno pádu človeka, že nejakým spôsobom tá viera, predsa len je akákoľvek, ak je prináša pozitívom, tak môže človeka potiahnuť ďalej. Ale tak ja myslím, že viete, to je, no nechcem sa už o tom nejako moc rozhodnúť, ja som to veľakrát písal, teda hovoril v novinách o tejto Orave, o tej náboženskej Orave, ale viete, no ťažko to je v tomto smere. A vlastne človek by sa musel strašne moc zamyslieť nad tým, aby pochopil vlastne celú tú, že prečo a za čo, na čo. Takže asi tak, no. Momentálne pracujete ako profesionálny fotograf. Aké cykly ste už vydali, alebo diela, na ktorých ste pracovali, vám už vyšli? A tak ja sa nikdy nebudem ani povať nejaký profesionál. Ja som normálny fotograf, normálny smrteľník. Tak ja som mal hlavne najpodstatnejší bol ten cyklus tých starých ľudí. Ľudský príbeh. Áno. A vydala sa z toho aj kniha Obrazy starej Oravy. Je to malá knižečka ako tento, ale obsahom, ja mám pocit, že obsahom je obrovský veľká. Hej. To je zase záleží, ako si z tej knihy to, čo zoberie. Potom boli postupne, ja som tých ľudí začal, by som povedal, prenasledovať, alebo išiel som, a to na základe určitých ľudí, a to boli dedo alebo manželia Smolárovci, ja som po roku začal ísť a chodil za nimi do Starobinca, tam vznikol tiež jeden veľmi pekný cyklus, Deň dlhšie ako večnosť. No škoda, že vlastne tie fotografie absolútne nevideli. Pár fotografií, hej, čo som poslal ako do súťaži, dostali celkom, dá sa povedať, prvé, druhé miesto. Uznané boli ako novinárske fotografie, ale výstavu som z toho nerobil, čo je škoda. No. Potom bola vlastne tá známa, tá kontroverzná časť tej mojej tvorby, a to bola tá modelka. Hej, Storočná, čo bol ten spor 5-ročný. Už sa to doriešilo, už je to v pohode. Takže to bolo potom, ja som, a to bolo, že sa to tak odvíjalo, že ľudia stále už v tých prvých začiatkách, som ja fotografoval tých starých ľudí, tak stále na mňa poukazovali, že, alebo teda ma ohovarali, ak som to povedal tak, aby to nebolo také kruté. Sa im to nepáčilo, že ukazujem v tej svojej podobe tú Oravu, ktorú oni videli, že je krásna, že prečo nerobím farebne, tých ľudí pekných, spokojných, že prečo ich robím tak tvrdo, ako sú. No ja som ich tak vnímal, alebo ja som ich tak videl. A nerad by som ich vlastne posúval do inej sféry, takže ja som ich tak vnímal. Takže vlastne oni stále na mňa utočili, že Orava taká nie je, Orava je krásna, Orava nie je taká stará, chudobná. No a vlastne tým pádom, že oni do mňa utočili, tak ja som to naberal na tých otáčkach. A potom som vlastne začal ukazovať vlastne a prešiel som do tej témy tých alkoholíkov. No.
Lebo vlastne robiť tých starých ľudí, to sa nedá do nekonečna. Tam som sa vypísal po určitých rokoch, tam sa už ďalej ísť nedalo. Tam sa nedá nič nového objaviť, tak človek musel už ísť niekde ďalej. No. Máte nejaké úspechy ohľadom súťaží? Vidíte, ja som nebol ani nejaký zberateľom nejakých diplomov alebo uznaní. Ten, keď ma vyprovokovali a ma oslovili nejaké tieto, boli tam, jasne, že tam boli Pravda, novinárska fotografia, získali sa prvé, druhé miesta celkom v pohode. Ale ja nie som zberateľom takýchto vecí. Ja som skôr spokojnejší, keď ja som vytvoril nejaký zaujímavý súbor, a ktorý som mohol vystaviť. A tam sa skôr dokázalo, ukázalo, že čo ten autor v tom autorovi teda je, čo dokáže. A tam sa to dalo proste prečítať pekne. Že na tej, a kde všade ste už vystavovali svoje práce? Tak ja som vystavoval, teda dá sa ho po Slovensku, dá sa povedať všade, v každom meste. A potom to zobrala aj Lucia Beniska, to je kurátorka v Poprade. A ona tie veci zobrala ako 10 takých dokumentaristov. Je tam Andrej Bán, Alan Hyža, aj spomenie aspoň taký známy. Teda dá sa povedať špičkový alebo na vrchole tých fotografií. Takže ona robila taký projekt trojštvoročný a vystavovalo sa, tieto veci sa vystavovali vlastne po celom svete, hej. Takže ja som vystavoval okrem Ázie a tento dá sa povedať v každom štáte, hej. Alebo no a s tými 10 fotografmi teda tak. Takže pre mňa ako fotografa by bolo absolútne neúnosné finančne, keby som ja mal samostatne vystavovať niekde v tomto. Samozrejme. Hej, ale samostatne som vystavoval, ale to tiež nejak s týmto aj vo Francúzsku, v Nemecku, vo Varšave a takto, hej, čo. Takže bolo tých výstav strašne veľa. A na čo momentálne pracujete? Máte niečo rozpracované alebo niečo momentálne v blízkej budúcnosti pripravujete? Momentálne nerobím až tak, čo sa týka fotografie, skôr viac menej robím tie vysunuté galérie si a robím proste, musí človek sa trošku tou komerčnou časť, aby sa uživil. Lebo ja som dosť taký, bol taký nadšený, aj priaznivý, že ja som sa tej fotografie nechcel absolútne vzdať. A išiel som až do krajnosti, tak proste, koľko som vládal uniesť, tak som sa snažil fotiť, no ale už to bolo neúnosné a už som sa topil v samom bahne, tak ja som už musel čosi robiť, aby som vlastne nejakú tú korunku takže zarobil, aby som mohol fungovať, lebo sa nedalo ani za čo film kúpiť, nedalo sa vôbec fungovať nič. Už to išlo všetko do dlžob, no. Takže ja som vlastne si zrobil taký projekt, tie vysunuté galérie po Slovensku, hej, Rohače, Tatry, Zuberec, Donovali a tak. Pán Sikora, ja vám ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do našej relácie. Prajem vám vo vašej práci veľa tej duchovnej sily a to vaše poslanie, aby šlo naozaj tým správnym smerom. A teraz máte možnosť trošku aj našim divákom odkázať niečo milé, pekné, nejakú myšlienku, pár viet. Tak ja sa tiež chcem poďakovať a hlavne by som sa chcel poďakovať tým ľuďom, ktorí prakticky mi pomohli pri tej mojej tvorbe a ktorých som ja zachytil a ktorí už nie sú medzi nami. Hlavne tým chcem poďakovať. Ďakujem aj ja vám všetkým za vašu pozornosť a dúfam, že sme vás dnes možno aj niečím motivovali.